Futbalisti MFK Tatran Liptovský Mikuláš majú za sebou prvú futbalovú sezónu vo Fortuna Lige. Hlavný cieľ, ktorý sme si dali a dal nám vedenie futbalového klubu, a to bola záchrana, sme splnili. Takže spokojnosť na mieste a tešíme sa z toho, že prvá sezóna sa nám vydarila. Ťažké chvíle sme prežívali na začiatku sezóny, kde sme sa stretávali s najlepšími mužstvami. Ten úvodný žreb bol fakt veľmi ťažký, kde sme pri troch zápasoch prehrali a bolo to fakt ťažké. Potom sa mužstvo trošku zohralo, zvyklo si na súťaž a začali sme niektoré ťažké zápasy vyhrávať a bodovať a to posúvalo to mužstvo vpred. V tom úvode zápasu, v tých dôležitých zápasoch s ťažkými supermi, to boli lídri mužstva, či to bol Rišo Bartoš, Tomáš Gerad, Václavík, brankári. Ľubo Lavra, čiže oni to mužstvo ťahali v tej jesenej časti a potom ich zranení v tej jarnej časti ich nahradzovali mladší hráči a vláda spokojnosť týmito. Ako nováčik v najvyššej slovenskej futbalovej súťaži MFK Tatran Liptovský Mikuláš s výrazne najmenším finančným rozpočtom na sezónu spomedzi všetkých účastníkov ukázal, že futbalová kvalita na Liptove má obrovský potenciál aj bez veľkých peňazí. Sezónu hodnotíme určite pozitívne, keďže sme sa zachránili, tak vládne spokojnosť s výsledkami a myslím si, že aj zrov. V Poprade sme mali vytvorené výborné podmienky a hralo sa nám tam dobre. Určite ten začiatok pre nováčika nebol taký ten žreb. Tí súperi boli silní na začiatku, ale myslím si, že postupom času sme sa zohrali, hrali sme lepšie a prišli aj výsledky. My sme do sezóny vkročili s takými nesmelými ambíciami. Chceli sme sa hlavne udržať v tej najvyššej súťaži, čo teraz po sezóne môžem povedať, že sme splnili a myslím, že sme zanechali v tej futbalovej verejnosti sympatický dojem a že sme sa prezentovali či už na ihrisku, ale aj v tom zázemí tej Fortuna Ligy veľmi sympaticky. Mňa prekvapil celý kolektív, lebo ťahali za jeden povraz počas celej sezóny. Mali veľmi ťažký začiatok, kde sme sa stretli s veľmi silnými súpermi, ale nepoložilo ich to, práve naopak ich to vyburcovalo a počas celej sezóny predvádzali vynikajúce výsledky. Mikulášski futbalisti obsadili v najvyššej súťaži konečné 8. miesto.